Kde ti 500 korun? Kde si dala ti 500 korun? A tam nemá penaženke. Kde si dala ti 500 korun? Kde si dala? No toto je marha! Jebem Boha! Krista vjebaného! Pozri, mravci chodia po byte! Mravci! Čo je voda jebe? Čo sa tu mravci jebú byte? Počkajte, jebem ja vášho Boha. Nevadí, ja mám 54 rokov, ale vy doplatíte. A dneska ide pre rodine, keď leje. Ty múmia vyjebaná, skurvená mumácka vyjebaná. Zavri si piču, ty kokot, lebo ťa vypálim v noci. Pozri, čo spravila zas. Tak na to prídu opraviť, tak sme to hlasili. A zavri piču, kokot sprostý, lebo ti vyjebem dvere. Aj to hlavu vyjebanú. Ale to zastavte tú vodu. Však sme zastavili, však sme to aj hlasili, stredu to majú prísť opraviť. Pozri, čo je tu. Ty mi neumývať. Budem do kostola, ty máš. Tú vodu zastavili, vodu. Pozri, čo spravili zas. A jebe ja vášho Boha. 22. nám deň detektíva. No ja idem mestský policajt.